Peru, FA Benecor, Košice. Náš druhý deň, nedeľu 6. októbra, začneme o 10. hodine zápasom starších žiakov U15 proti PE Zlatá Itka. Vyvrcholenie tohto víkendu završíme o 14:30 stretnutím domáceho mužstva mužov 4. ligy U proti superu MFK Sobrance. Takže ešte raz, vážení diváci, o týždeň 5. a 6. októbra naši zverenci odohrajú všetky domáce zápasy na domácom ihrisku FK Kechnec. Hostia striedali 7 a 12. Igen, a potom čas a pôj. Vážení diváci, na začiatku druhého polčasu hostujúce mužstvo striedalo, z ihriska odchádza hráč číslom 7 Marek Hrubovčák a do hryzia si jeho hráč číslom 12 Tomáš Timura. Thank you.
czystki. Wzrósł! Dobre, wybornie, Denis! Vážení diváci, 49. minúte tohto stretnutia hostujúce mužstvo skóruje na 3-2. Autor gólu hrá s číslom 11, Jan Drozd. Číslom 11. Peter Peti Palenčar. Thank you.
Bez lopti! Co? Bez lopti, nem? Bez lopti, na prawej. Daj na bramę. Was a lot of me,
Także właśnie Rygiła Cina 6-2. Kapitan mnóstwa z Cislą 13 skoruje William Maćko! Onda samo 22.98. Za kazanje? Vážení diváci, v 60. minúte tohto stretnutia domáce mužstvo FK Technik strieda z ihriska odchádza hráč číslo 22 Michal Vesko Lenart a do hry zasiahne hráč číslo 98 Erik Švenk. Thank you.
Vážení diváci, 76. minúte tohto stretnutia domáce mužstvo FK Techín strieda. Z ihriska odchádza hráč číslom 8, Dávid Šipoš, a do hry zasiahne hráč číslom 6, Matúš Andrea. Давай, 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 давай
Ja! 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 Ja!
Dajú. Chlapci, na ihrisko, keď pôjde lopta, zobereme, hej? 9-7 a 5-3. 9-7 iš 5-3? Igen. 9-7 a potom zas 5-3. 9-7 iš 5-3. 5-3. 5-3. Vážení diváci, 77. minúte tohto stretnutia domáce mužstvo strieda. Z ihriska odchádzajú hráči s číslom 5 Robert Kocaj a číslom 9 Adrian Pačinda. Do hry zasiahnu hráči s číslom 3 Matúš Ciránka a s číslom 7 Daniel Konkoj. Ezeko, dnes ubil ty. Mera, pána škodná. No tak. Vážení diváci, 79. minúte tohto stretnutia. Domáce mužstvo skóruje na 8-2. Autor gólu, hráč číslo 20, Jakub Škoura! Strina za ty. A Mien? Ne, hostia. Vážení diváci, následne hostujúce mužstvo striedalo. Z ihriska odchádzal hráč číslo 13, Lubomír Bereksasi. A do hry zasiahne hráč číslo 3, Tibor Timura. No,
Ako prevala je ušvat. Takže vážení diváci, 80. minutě toto střetnutí je na 9-2. Skóroval hráč číslo 6, Matúš Andrea. Хлопці, ще один! Який не сперся, все. Рекордний. Але й гадіш. Високий. Я маши треке веще в горка, по ти запапу, по маши, капуша, ти леке веще. А не, не, не. Ale ono tak bude ty. Tak na... Na parku já měl, tak na ty. Můžu bych pili, kdyby mohli. Vždycko můžu. Angel, bente jsem žený tu. Nejdej si. Milo. No, ať já to katuji, dedike. A děsaj! A čo by si mě dal? Pádu udar na ručka, nemá. Ale nic nemá do tmy. Na slavu já do ta nízy. Zas Willi! Jara Bunga!
Lopta! Denis! A już kamień daj, pada jak gruszka, żeby dostał 11. Chodźmy na dzieciaku. Dobra. Prawo kata jest. Tylko będzie raz kartu w firkę. Dopnijcie go poradnie. Kiedy się bardzo wypokonowały. I byłem na 60 roku. Dobry. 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 No, we! Yeah, bola! Stop me! Yes, hot! Rosjani! Tak, porajcie się z nimi! Takže, vážení a milí,
Futbaloví priatelia, končilo sa majstrovské futbalové stretnutie 11. kola 4. ligy medzi domácim mužstvom FK Tesnec a hostujúcim mužstvom MFK Dánovce. Takže vážení diváci, gratulujeme domácim víťazstvu nad súperom 9-2. Bola som veselá od soboty večer.